Dobrý deň. Dnes máme pre vás mimoriadne neskutočnú správu. K severojužnej časti Slovenska sa blíži hurikán stredoslovenského oceánu zvaný Servác. Očakávaná rýchlosť hurikánu je 300 míľ za kilometr a biopredpovedná za T1P, či mierne sympatická záťaž. Od 1500 metrov nad morom do 1000 metrov nad morom očakávam polárnu žiaru. To je na dnes všetko. Ďakujem. Pre televíziu Svarín David Polský. Dobrý večer, vítame vás pri spravodajstve z terasy. Na nešťastie, kvôli škodám spôsobeným hurikánom Servác sme boli nútení sa presunúť do iných priestorov. Pozrite si, aké škody napáchal tento hurikán. Nachádzame sa v centrále TVS. Práve si ukážeme, aké zdrvujúce následky mal hurikán Servác na našu centrálu. Pre televíziu Svarín Lukáš Rusňák. Za posledné obdobie stúpla vo Svaríne kriminalita. S vyšším počtom bezdomovcov vo Svaríne sa zvýšila aj kriminalita. Miestny policajný zbor sa už snaží vypátrať páchateľov a identifikovať ich. Pre televíziu Svarín Lukáš Rusňák. Minulý týždeň sa oddiala jedna z najvýznamnejších udalostí tohto roku. Svarínsky ples. Nachádzame sa na Svarínskom plese. Okrem 10 chodových dál je pripravený aj ďalší zaujímavý program. Plesu sa zúčastnili najznámejšie celebrity z celého Svarína. Pozrite sa na ich tanečné kreácie. Pre televíziu Svarín Lukáš Rusňák. Na Slovensko pricestovala korejská star Muka Shishen Lakoki. Rozhodla sa navštíviť aj našu osadu. Takže dobrý deň. Muka Shishen Lakoki. Ako sa vám páčilo vo Svaríne? Ochutnali ste už nejakú slovenskú špecialitu? Dobre, a čo by ste rada odkázala našim slovenským fanúšikom? Lakoki. Good. Pamätáte sa na lopatku, s ktorou sa hral sám Cézar I? Zistili sme o nej nové skutočnosti. Slovenskí archeológovia tvrdia, že teória o lopatke, s ktorou sa hral Cézar I, nie je pravda. Svarínski vedci sa ale domnievajú a našli ďalšie lopatky, ktoré potvrdzujú ich tvrdenia. Pre televíziu Svarín David Polský. Takže dobrý deň, Likša. Čo sa vlastne zmenilo v našej poslednej návštevy? No viete, kúpil som si novú myš a dostal som jej zadarmo aj manželku. A mám mimochodom aj toto mám aj. A tak, no, asi žijem tu. Ako ste sa k tomu dostali? No, začal som na ukrajinskom trhu v Užhorode predávať ponožky a tak som zbohatol. A čo vlastne plánujete s týmito peniazmi zrobiť v budúcnosti? No, v budúcnosti si plánujem dokončiť základnú školu. Tak vám tomu držíme palce a ďakujem veľmi za rozhovor. Pre televíziu Svarín David Polský. Proces s Pankrácom Hráškom bol ukončený. Týždeň po obžalobe z podvodu bol Pankrác Hrášok prepustený na kauciu svojho brata Janka.
O 2 dní na to bol ale znova obžalovaný. Tentokrát ukradol Zerolionárovi Likšovi jeho myš, Bol odsúdený. ktorú si obľúbila, hlavne jeho manželka. Našťastie sa myš znova našla. Pre televíziu Svarín Lukáš Rusňák. V neposlednom rade by sme chceli popriať všetko dobré našej bývalej kolegyni Sáre Várnovej na jej materskej dovolenke s jej škrečkom Violkou. To je odo mňa na dnes všetko. Nasleduje šport. Dovidenia. Vitajte pri športe. Najznámejší hokejový klub vo Svarine, HC Svarín, krachuje. Našťastie na pomoc mu prichádza kanadská hokejová hviezda Prokop Smith. Dúfame, že problémy so svarinským hokejom už nebudú naďalej pokračovať. Pre televíziu Svarín Lukáš Rusňák. Práve sledujeme finish najlukratívnejších pretekov okolo Svarína. Vidíme napínavý súboj. Nakoniec ho vyhráva ho Marian Lipovský, trojnásobný majster. To je neuveriteľné prekvapenie. Takže pre televíziu Svarín Lukáš Rusňák. Len prednedávnom umrel minuloročný víťaz psích pretekov Dax. Práve teraz sa uskutočnil jeho pohreb, na ktorom sa zúčastnila jeho najbližšia rodina. Želáme Daxovi, aby mu bola zem ľahká. Pre televíziu Svarín Lukáš Rusňák. Got a secret, can you keep it? Swear this one you save. Better lock it in your pocket, taking this one to the grave. If I show you, then I know you won't tell what I said. 'Cause two can keep a secret if one of them is dead.